Mesto Brezová pod Bradlom v spolupráci s mestskou políciou a ministerstvom vnútra pripravili v útorok 5. novembra prednášku pre seniorov v rámci celoslovenského projektu. Ministerstvo vnútra zaznamenalo veľa páchanej kriminality v poslednom období. Preto sa rozhodlo zrealizovať projekt, ktorý má názov Zlepšenie prístupu obetí trestných činov k službám a vytvorenie kontaktných bodov pre obete. Základom celého projektu je to, že v každom krajskom meste je zriadená informačná kancelária kontaktného bodu. Brezová pod Bradlom patrí pod Trenčiansky kraj a preto aj v Trenčianskom kraji bola vytvorená takáto informačná kancelária pre obete trestných činov, prípadne potenciálne obete trestných činov. Informačná kancelária spolupracuje so subjektami, ktoré poskytujú právne poradenstvo, sociálne poradenstvo, prípadne psychologické poradenstvo pre obete. Súčasťou projektu sú preventívne aktivity v rôznych mestách a obciach na Slovensku. Cieľom preventívnych aktivít je zvýšiť informovanosť seniorov, aby boli obozretní a vyvarovali sa kontaktu s ľuďmi, ktorí by mohli na nich spáchať trestnú činnosť. Brezovským seniorom priblížil problematiku možného páchania trestnej činnosti na nich bývalý policajný psychológ František Hál. Prednáša sa preto, pretože prevencia je stará ako ľudstvo, stále hovoríme o prevencii a seniori nedajú si povedať a stále sú takí, ktorí naletia ľuďom, ktorí ich chcú zneužiť. A prednáška ide k tomu. Hovoríme o prevencii, ako sa chrániť pred ľuďmi, ktorí chcú zneužívať seniorov. S akými najčastejšími problémami sa seniori stretávajú vo svojom živote, ktoré by mali riešiť vďaka vašej prednáške? Polícia za celú Slovenskú republiku dala nám k dispozícii lektorom taký materiál, ktoré sú najzávažnejšie, teda trestné činy, prečiny voči seniorom. Z tých najzávažnejších sú tzv. Nočné telefonáty, to aj najčastejšie, stretávate sa s tým aj v iných médiách, v tlači. Falošní úradníci, veľmi sa dajú zneužívať. Potom je to zneužívanie vnúčat, výmena peňazí alebo respektíve rozmenenie peňazí. Ľudia by si mali dávať pozor v obchodných centrách na to drobné krádeže, teda seniorov okrádajú a celá rada ďalšie veci, ktoré vlastne sa páchajú na senioroch. V prípade akéhokoľvek podozrenia na páchanie trestnej činnosti majú seniori kontaktovať príslušníkov štátnej či mestskej polície, ktorí sú pripravení takéto nezákonné jednanie riešiť.